Takže vítajte pri ďalšom videu, tentokrát z Mass Effectu, multiplayer, co-op. Som tu s Romanom. Čaute. A ja to neviem hrať, tak on na to ide naučiť hrať. Sa drž pri mne a možno sa niečo naučíš. Krogana si zobral? Ja. Dobre, som za tebou. Vanguarda. Na mňa prehliadne. Ty to ma posun štúpe. To tu je sranda. Ja tu mám tu novú brokonicu. Collectory, sakra. No, bude zabava. Ale je to bronz, takže... Hľadáme, hľadáme. Chcem. Poď ku mne. Ja som pri tej blbosti. Jaké? No, komunikáčne TVS. Á, dobre. To treba. Wow, wow, granát, granát. Dobre, krina, krina. Albo, po ty, po ty. Ja to budem kriť. Headshot. Good work.
No daj mi. Je štvrté. Už je. Čo tam zomiera stále, už ako ja? Aha, tu sú. Vidím, ja ho zbavím. Pod sem, no no, napríklad. Lebo tento mám veľký spätný raz. Ja viem. Treba mieriť dole, poď sa dole. Ale moc mi to neminulo teda. Vidím. Sapa, hlavičkou som ocenil. Čiže je to taká rýchla akcia. Ja viem. Prečo to rád hrám. Idajme do ní. Tam poďme. Neboj, mám ho. To sú hlášky. Prodení sa na kabisti. Cúvaj, vždy cúvaj. Thank you.
Idem, idem. Nie, nie kupuj mnie, nie kupuj mnie! Lol, akurat išiel do mňa kopnúť. Tak, ja viem, ja som si to napisoval. Nech to vyberá nejaké. Zlatej to nie je ideálne. Ale tak to je bronzové. A už ani na striebornej. No, hej, to tiež. Ty sú preto ľudé? Nie, zatiaľ ho nevidím. No, hej, tu je. A je tam, dobre. Ale išlo by sa dostať kruh. Ja som kruh. Dobre. To skôr bolo mierené na našich spoluhráčov. Ty redávaš, hej? Ja pijem práve. Ok,
Fak, keby si to videl úplne bez nábojov, som sa mal silná. Videl som, že Meli si tam mala silná. Ale to som v jednom kuse do ňu mlátil a zároveň hitoval ho týmto charge-om. Je, ale tie mapy to prostredie je na dosť nerobené. A hlavne pozadie. No veď to tak som prosil. To je diela. A to si ešte nevidel v kampanii niektoré scenérie. No tak aj. Megalomansky to posadil, alebo ako to Sám v kruhu pre istotu. Au, štíte mi dal niekto teda. Čo máš za zvan? Kruganská útočná puška. Dobre. Som na 100% som prvý. Alebo, všetko som, všetko som za vás odmakal. Ja som dal prvé 3 killy, to viem. No, načítaš to. No, 1141 tisíc expov. Nie som posledný! Nie som posledný! Jo. A ja som prvý. Dobre. Tak. Počkaj. 25 milikilov. O, gratulujem. Dobre. Tak. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak chcete viac, napíšte nám to do komentárov. Môžete ho ohodnotiť, šernúť. Ak chcete vidieť ďalšie, môžete pozrieť na môj kanál. Tam určite dáke potom budú, môžete dať subscribe. Tak, ďakujeme za pozornosť. Majte sa. Čiste.